proste bol tu tiež a pridal jedno, pridal tu toto niečo vedľa, že kto na čo smel. Toto bola vec, čo som ešte predtým natáčal, tak to tam nebolo. A pridal sa tu nový ten zabíjač, čo si ten text dokonal, tak sa to poduška sa pridala sem do hry. To je nová vec, tak už som to asi načítal, ale to zapíšem. Tak idem. Musím ma mať svet. Paranormika, ktorá vyletela cez okno! Poduška! Poduška dala! Triple kill! Thank you.
zabil čistiň! Ona spí! Ona spínka! Tu je zabič! Nevadí, stáva sa, hej, stáva sa. Skoduška ide ku mne! Kruška ma chce vyspovedať. Kruška spovedala, že ma vyspovedala pred kniazom a ten kniaz povedal, že ma nechce vyspovedať. Obchodník obchodu 3080, ktorá je verzia mojho počítača! To není verzia mojho počítača, to je verzia mojho Big PP Energy. Pa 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 pa. Ba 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 ba. Sonic, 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 Sonic. Ktorý sa vyspovedal a nech tu ma ponišiť, lebo je dobrý človek a ktorý ma zabil, takže mi zlepšil život vlastu 82. pozemského života, ktorý je na Marse, lebo ho vytvoril Elon Musk. Ale nemôžem sa sem dostať, lebo Elon Musk vytvoril cestu, ktorá nebola nefunkčná a nefungovalo to, ale teraz už to funguje, lebo je tam dal nový update. Rozkop ty berek! Sonic! Ale mama! Mama! Sonic! Počúvaj ma, ty fraz, ber hrnček, do ktorého si dám každý deň kakaúko, počúvaj ma, dobre, ja ťa dám na súd, pohrozím ťa, dám ti 25 rokov do života, jasné? Ale Sonic mi dá poriť ti 25 rokov života, ktorý budem vôbec deti, kde budú sami väzni. A tí väzni povedali, že tu je znova ten... Kedy tu, ktorého zavrela, takže hra je múdra. Hra má 150 IQ, ale tento počtáš, alebo jak sa to môžem doslenčili. Čiže ja mám nula IQ, lebo ja dnes sa otočila myška, ktorú môžem vyhodiť teda momentálne z okna. Ktoré má zatvorené, takže to bude ešte lepšie. Lebo táto myška je úplne retardovaná, lebo táto myška ma chcela zabiť, takže keď s ňou pôjdem niekde na výlet do kopca, tak normálne s ňou kliknem a odfúknem a výchrica 3. stupňa na Vysokých Tatrách v Puchove. Takže môžem ísť tady auto okolo Rádka. Idem takto svarta jumpovať, tu je moja mama s mojim tatom. Potom musím ísť okolo takto. Nejdem takto, lebo tu je teta s mojou tatom. Idem do novej časti menom kocka z druhej Madagaskorovej trhy. Zatvorím dvierka. Hita všetkých vyspovedalo. Zatvorím dvierka. Som v bezpečí. Rozkopol som dvere 3. stupňa, ktoré povedali, že som... Povedz mi jedno prirovnanie tejto modrej, krásnej dievčine. Povedz mi jeden dôvod. A tam je teta. Vidíš, tam je teta, ktorá sa posúva. Ktorá ma zabila, ktorú nebudem mať rád a budeme vyhrožovať 25 rokov do života, dobre? Dáme takú dohodu.
Rozkopnem dvere, rozkopnem automat, vypadne mi z toho Coca-Cola a predám to na Dark Webe za euro 50. Idem ďalej. Preskočím pokladňu číslo 2. Zatvorím pokladňu číslo 1. Idem rozkopnúť pokladňu. Idem rozkopnúť dvere, kde som už... Ja tu chodím v slučke, normálne, ja si môžem... No to je jedno, dobre. Idem sem, idem do Squab Bayu. Idem takto cez Party Job TV Twix pomoc, prosím, prečo som to povedal to meno. Neviem, prečo mám zapnutý celý čas prosvlajnbrdejt. Pôjde tady auto cez warehouse s menom Karašutisti. Preskočili kontajner a nemohli preskočiť warehouse, lebo je to zatvorené a nemôžem tam ísť, takže musel som preskočiť rádio, kde bola šípka z... zabranami, lebo sa tu začala asi vojna. Musím ísť po eskalátoroch, kde boli rozsypaní tatovia a tí rozsypaní ľudia proste boli pokazení. Zatvorím život a skriem sa tu. Zatvoril som život a zostávam byť nemrtvý. To je poduška! Tá poduška prepadla na moju posteľ, do ktorej budem dneska spať, dobre? Tam je normálne ventka. To nebola ventka, dámy a páni, to bolo niečo iné. To bol nejaký ujo s dvoma očami, jednou hubou. A nebol dobrý ku mne. Nespravil sa dobre, nebol kamarát. Boli zlí. Zlí, fuj. Sú nejaké škodovky. Á, tu je poduška! Pomoc! Poduška ma chce zhniť! Kde je Sonic? Ja idem k Soniku! Dobre, tak teraz poďte mi jeden dôvod, jak som mal tu chvíľu, keď išli ľudia dvaja. V druhej smeri, čo sa mi volá Fastner, jeden ďalší, čo je, ktorý sa volá Fastner. A z juhu, z domového kozošlovca išiel ďalší človek. Ja som to mal proste zvládnuť. Nešlo. Čo, idem ďalej. Ha, ha, to je Ujo, ktorý má vyplazený jazyk a volá sa, že Joško. A musel som preskočiť predávačku s kontajnermi. Ale tu je ten predávač s cukrík, ktorý ma chce zavolať na to, aby som si dal jeden cukrík, ale on ma chce vyhrožovať a dať ma do čiernej dodávky. Ideme ďalej. Idem sem do novej časti, ktorá sa vyspovedala a povedala, že tam je jedna teta, ktorá ide do serverovej rúmky. Išiel som do tejto serverovej rúmky a to sa bolo... ...lebo niekoho teraz práve zabila, bol to jak Minecraft. A volala sa menom Natália! A bola to krásna žena, ktorá musela skákať, aby ju nezabila táto druhá. Normálne, zo mňa sa stala gorila. Musím zdrhať, lebo ma zabije ďalší, takže musím takto skackať. Otvoril som dvere. Tu je pokazený život, jak tak vidí... ...ktorý sa pred mojou hubou otvoril. Tam je poduška, ktorá hovorí, že chce byť na spanie, ale tu je Frasber hrnček, ktorý chce, aby bol vypitý, ale ja mu hovorím, že nie. Neprosím si. Idem ďalej. Tam je Ujo s vyplazeným jazykom. Idem preč, zatancujem si, nezatancujem si, vykríknem, že... Som skapal a už v živote nechcem byť zrodený na tomto svete. Či SCP 3008, ideme ďalej. Ideme ďalej. Idem po Rubikovej kocke a musím preskočiť kontajnere, lebo musím ísť sem. Kde sa mi povedala jedna teta, ktorá ma chcela zabiť zlom. Išli cez ventku, takže impostor, ktorého idem teraz práve report knúť. Idem cez tohto nimi. Tu je Ujo, ktorý sa volá, že hrnček. Ubrel som na ňo, lebo nechcel som ho vedieť, že bol hrnček. Ešte treba mu gitaru do huby a bol dobrý. Tu je Sony, ktorý ma práve zabil, ale ja som na to rád, že ma zabil.
Dámy a páni, ideme po eskalátorom so svetlom a ten Ujo si povedal, že pôjde po mne a ja som povedal, že nie! A ja som to povedal. Ja som mu povedal, že otočím sa, tam boli ďalšia dvaja Ujovia a zbyli ma za školou! A tento ma zbil pred dverami školníka, školského školovníka, je špolník. A tam je ona. A neviem prečo. Z nejakého dôvodu ani poznámku som nedostal, to nič to nechápem. Proste, chápeš? On ma znova zabil a tiež stále nechápem, normálne potrebujem odpoveď, lebo ja mám viac otázok, než odpoveď. Ideme ďalej, som znova v novej časti Košíc a ideme ďalej. To je nová časť Košíc, ale musíme prejsť s Prešou a Sabinou, lebo východiali sú vždy najlepší, to je jednostranná voľba. Ideme sem. Tu sú gauče, kde byli drinky. Proste byli tu drinky, proste je to bomba, packa, prčka, bum, hej. Je to bomba! Toto není bomba, ale toto není bomba! Dobre, chvíľku si počkáme, aby sa to ochladil ten čajík, hej? Musíme si počkať. Dobre, čajík sa nevychladol, teplého sa. Takže som musel preskočiť knižnicu, ktorá sa volá, že knižnica 67 na Spartackej a videl som cez kontajnere. Išiel som cez disco data a preskočil som ventku, ktorá sa volá že pivnica a tá pivnica mala u seba rajčatové džusy, ktoré ja mám veľmi rád, že pivnici. A musel som preskočiť vaňu, musel som ísť tadialto, ale tam bol Sonic, tak som otočil, dal som reverse. Jak na tom, na tej Felícii, alebo čo to je, neviem, asi Tesla, alebo čo tu je Ujo s pán Hrnčekom, tak som musel sa vrátiť, aby som mohol ísť do tejto ulice Štúrovej. Potom pôjdem tadialto. Tu je smerom doť elevátor do Backrooms, ale tu sú zlí ľudia, ktorí prepadli, ktorí sú zabugovaní a zabili ma. Vyletel som do obchodu, aby ma idem sem, otvorí sa tu život, je tu poduška, ktorá ma nemá rada. Je tu Sony, ktorý je extrémne rýchly a toto ja musím otvoriť, takže správna voľba. Tam bol Ujo, ktorý ma teraz zbil na chodbe, takže je zlý, bum bum, hej, fuj. Teraz dievča zabilo, hej. Aha, aha. A môžeme ďalej pokračovať. Ďalej pokračujeme s tým, že sme už veľmi kamarátci. Cici. A poďme do elevátora. Ja by som najradšej išiel do vantky. Dal som reverse. Povieš mi jednu teraz vec, jak sa sem dostal, nemá? 2 metre na šírku, 2 metre na výšku. Je tučný, jak najtučnejší človek na svete, mal 159 pounds, rovná sa 76,9 kg a musel som preskočiť tú storiču, kde boli samé čokoládky a sladkosti. Idem cez tadialto, idem cez cestu, tam je Ujo, tak sa mu vyhnem, ale tam je teta s Ujom ďalším. Takže už musel som sa otočiť tuto naspäť, aby som mohol ísť do týchto dverí. Týchto dvere som rozkopol, idem po tejto druhej ulici, ktorá nemá svetlo, lebo ich rozkopal
cudzí človek, takže musel som preskočiť tento leverku, aby som ju mohol pustiť, tak aby som mohol zatknúť túto húčajúcu sirénu, ktorá teraz práve rozpočala dvere a práve ma nemá rada, takže som musel pokračovať v môjom živote. Aby som mohol pokračovať v môjom živote, tak musím preskočiť túto životnú cestu. Tak som preskočil túto životnú cestu, ale tam bol ujo, ktorý sa volal, že poštáč, takže som musel ísť sem. Musel som si tu kúpiť pečivo, aby som mohol dať babke čo, lebo už je celkom, nemá peňažky, takže som jej musel kúpiť chleba s vajcom. OK, dámy a páni, ideme pokračovať za týmto chlipom. Ale samozrejme, že ma musel niekto zabiť, lebo to je potenciál tejto hry, to je proste gameplay. Hej, takže musel som ísť na ďalto, vítajte v starej časti podzemia autoškody. Ideme ďalej. Musel som ísť na ďalto, aby som mohol preskočiť tento bordel a počul som, že to je Sony. A Sony... skočí do tejto vetky, lebo vie, že tu je zlý človek, ktorý ste... Musí sa tu skrývať a odpočívať pri ľudí, aby som videl, že odkiaľ vychádzajú, prechádzajú. Tu je pani teta, tu je teta na vozíčku. Dobre. Preskočil som dvere. Ale ktoré nemali panty ani dvere. Tak tie dvere, ktoré nemali panty, som prepantoval. Aby som mohol preliecť cez tie panty. A tie panty povedali, že si išli kúpiť do Starbucksu melóny, lebo tam mali v... Kúbe tam mali melóny, tak si od nich požičali, aby si mohli kúpiť banán. Idem do novej časti cez kuchyňu, ale za mňou ide nejaký ujo. A ten ujo sa volá Sony, ktorý ho nemám rada, lebo je najrychlejší kamarát na svete. Tu je teta, ktorá ma práve zabila, takže asi ani nemôžem zahrať túto hru, lebo táto hra je najviac gameplayová, ktorá vznikla v tejto... Robloxové ročky, no daj nám vojna, teda. Ideme ďalej. Počujem Sonika, ktorý sa mi moc veľmi nepáči, ale teraz ten Sonik ide do mňa, lebo chce ma polúbiť, lebo ma začal mať rád, ale ja som ho začať rád nemal, lebo je kamarát, ktorý ma stále nenaháňa a neváži sa ma. Mňa zabol nejaký jugogler a poduška ma odkopla s baterkou, ktorá mi asi svieti zuby, lebo ja fakt neviem, a točí sa tam cez tý 50 km 1840 metrové chodby, ktoré povedali, že nechcú byť chodby, ale chcú byť ulicou. Namiesto toho, tak som musel do Mr. Beastovej kuchyne, ktorá nefungovala. A keď tá Mr. Beastová kuchyňa nefungovala, tak som musel si dať respawn a musel ísť od začiatku. Ideme ďalej, ľudia. Tu je typek, tu je poduška, ktorá si povedala, že chce byť dobrá, ale Vania povedala, že ju nemá rada, tak musela ísť do Berhau. Sonic je veľmi rýchly, čo som si neuvedomil, lebo nemám Discord server, kde to stále píču každý deň, medium, hej. Tak idem preskočiť Sonika, aby som mohol preskočiť tetu, a teta mu odala, že zabila ďalšieho ľudia, ale tam je človek, ktorý povedal, že nechce žiť, tak ja som to radšej preskočil. Preskočil som kontajner, aby som mohol ukončiť toto video, takže ak sa vám tento... Trash páčil, kontajner, kde si dávam každý deň banán od šľúbky, páčil, nezabudnite dať dislike a nový a peniaze, lebo chudobný som, nemám iná mikrofón, nemám na nič, umieram pomoc, nemám ani na pečivo. A nebudem sa tešiť v ďalšom videu, lebo toto bol najhoršie video, ktoré som natočil. Tumarou, neviem, čo som prepol, som zo Slenčiny na jednáči. Ja počím. A keď sa ma zabila, a to bolo potenciál konca tohoto videa.